Ahojte, čaute, serusce, nazdarte. Dneska vás zdravím sám a hneď si povieme aj prečo. Ako väčšina z vás vie, 3/4 roka sme plánovali výpravu na Zemplínskú šíravu, ale behom jedného okamihu sa to všetko zmenilo. Za prvé, Šaňo mal nehodu, má komplikovanú zlomeninu pravej ruky, tým pádom výpravu na šíravu sme museli zrušiť, pretože bez neho by to nemalo veľký význam a bolo by to veľmi, veľmi ťažko zrealizovateľné a padlo rozhodnutie kráľova. V nedeľu sme prišli na miesto, rozložili tábor. Kto mal vedieť, že chytíme 3 najteplejšie dni v roku a príchod vetra okolo 100 km za hodinu? Nikto. Tak sme v pondelok zasadli za stôl a urobili opäť ťažké rozhodnutie, že balíme a ideme domov. Počas tejto krátkej mini výpravy si Tompa narazil palec a zvyšok tímu si uhnal úpal, ale niečo sa nám aj podarilo. Podarilo sa nám chytiť kapríka, mal okolo 8 kg. Išli sme pre ňoho na vodu, pekne s člnom, zdolávačka nádherná, rozprávková. Podobrali sme ho, strávili sme s ním 1-2 fotečky a šmykal rovno do vody. Máme aj nový grill, ktorý sa nám z časti podarilo odskúšať. Je to brutalitka, priatelia, krásna, nádherná vec, veľmi šikovná. A máme aj zo pár nových vecí od firmy EcoFlow, ale to už v ďalšom videu. Túto výpravu ukončujeme na našej miestnej vode, kde pre vás natáčame aj toto videjko, priatelia. Ďakujeme, že nás sledujete. Čaute, ahojte.